Čaute, vítajte, pridal som diely z Rim Mafia 3. Ešte doteraz vstrebávam ten zvrat, ktorý sa stal minule. Normálne ma to odpálilo na mile ďaleko. Teraz máme za misiu nastúpiť do Donovanova auta. Vôbec neviem, čo to je za typka, ale snáď sa to dozviem. Ale čo pre tie maketky. Minule sme mali možnosť vidieť Vita poprvýkrát v Mafii 3, tak som sa vás pýtal, či ho radi vidíte. 34 veľmi, 4 asi radšej počkajú na Joa a 3 je to jedno. Potom tam jedna tetka rozprávala, tak mi to ako pripomenulo dokumentárny film, tak som sa vás opýtal, či máte radi dokumentárne filmy. 23 má, ale nie všetky, 5 majú radi všetky a 5 ich dokumentárne filmy nebavia. A potom sme sa tam dostali na taký karneval, alebo čo to bolo, jednoducho nejaké slávnosti tam boli, tak som sa vás opýtal, že či by ste tam išli aj vy. 23 ľudí by veľmi rado išlo, 6 by išli radšej na jarmok, 2 ani nie, ako nezaujal ich ten karneval, a 2 dali, že to nie je karneval. A na konci ten zvrat. No ako, chápete? 21 ľudí dalo, že nechápu, 15, že to je sila, 5 dali, že im je zle, a 3 dali, že to sa stať nemalo. Ale stalo sa a my to musíme vstrebať a už, aha, sme tu v nejakom kostoličku, tak ja sa tu obzriem, že čo tu také máme, nejaký playboy tu by mohol byť, aha, zrovna tuto takto na pulte, to by bola sranda. A tu máme dvierka, krytý, ukrytý, nejak to, jak to, čo to? Mal som tu trošku prehodené rozlišenie, neviem prečo, ale už je to opravené. No nič tu nebude naozaj. Nechce sa mi to tu prekutravať, asi jedine lekárničku zoberiem, radšej pre dobré časy. Takže ideme za hentým, neviem už, ak sa volá. Vôbec neviem, kto to je, ale objavil sa tu. Donovan. Donovan sa volá. No, ideme na to. Vrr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 
odštartuje. The Padre doesn't seem too keen on the plan. You don't need to worry about him. To čo je? I just hate to encounter any of that Catholic guilt I'm always hearing about. To bug alebo? He knows every low life thing I've ever done. To je aká kravina, hej? Však to nefunguje, to čo? On sem príde a s prázdnou nádržou. Však ale musím ukradnúť iné auto teda. No, pane, stojte! Idiot. Stoj! Move, áno. Padaj preč. Bohužiaľ, hento auto nefunguje, neviem prečo. Takže musel som to takto vyriešiť. If I say we can trust him, we can trust him. Fair enough. So you mind telling me what we're really doing? We're gonna kill Marcano and all the assholes work for him. Bullshit. If that's all you're after, you grab an XM21, smear on some face paint, and they'd all be dead before dinner. And you sure as hell wouldn't need a TACOP center and all this other shit you've asked me for. After I got back, Marcano offered me the hollow, said it was time for Sammy to retire. I told him no. So you think what happened is your fault? Hard to see it otherwise. What do you think Sal was going to do? Host a little party for Sammy? FPS-ko tu skáču hore dole, takže úplne to trošku krklo mne, ale sorry. Ja s tým nič nezmôžem. Počkaj to, kde som zabočil? Na nejakú oslavu som za... Sorry ľudia. Sorry, ja ako sledoval som text. Fuck him. By the time I'm done, I'll be running the whole goddamn city. That's exactly what I wanted to hear. Hey, to je asi policajná stanica. 1,500 pizlov tam. How the fuck would not be? Oh, I don't know. Maybe because you got shot in the face. No inak toto. I might have lost a step or two, but it'll come back to me. Strelil ma normálne, že do tváre, ja som to prežil. Fucking truth. A to by som bol zvedavý, že ako. Probably not much of a surprise, but most of the cops in this town are in Sal's pocket. Dobre vedieť. Kind of always assume that. Just being diligent. The cops see you fighting Sal's goons. They're coming after you every time. Dobre, ale ja som silný, takže to ja sa s tým hneď vysporiadam. To je ako ďaleko, ty kokos, však som pol planety prešiel. Není možné, ak sú tu tie veci ďaleko. No, trošku sa teda ideme ožrať. Oslaviť to, že som prežil. Dobre, dobre, prídem, keď budem pripravený. Aha, normálne vyhorené celé to je. Ideme sa tam pozrieť, ľudia. Ty kokos. Ukáž, ja idem cez dvere. Aha, dobre, tak. My sme originálni, my ideme cez okno, dobre. Aha, akurát na záchod. Pozrite, a záchodu sa nič nestalo. Toto nebude z Číny. Kde je tu štítok? Tma jak v ryti. Ja sa tu mám orientovať. Čo je? Daj si paralén. No pekne, a pozrite, bolí ho hlava. Alebo on si predstavuje, že... Aha, on si predstavuje otca. Ďakujem, vítam.
No i to ani vidieť nechcem. Ja by som ho tak zondil tohto. George ma sklamal. Na rovnej čiare. Či jak sa to hovorí. Sklamal ma. Čakal som od neho. No ešte toto. Headku dal môjmu otcovi, no super. Čakal som, že to bude parádny typek, niečo ako Joe, ale nie. Normálne sklamal ma. Na plnej čiare. What the fuck? What the fuck? To sú highlighty, Linko. Kuchyňa. Tiež aha. Pozrite, nepoškodené. Pekne, to takéto veci treba kupovať. Na tu som spal. To je moja izba, môj pokojíček. Ukáž bedňa, v nej Playboy. The boy's dying over there in Vietnam. Something I gotta do. I ever tell you how I got this? Sure, you stole it. Z obchodu. That idea here. The pocket of this old white man used to come around and raise in here. My sa holíme teraz. Ale mne sa páčili tie fúzy. A briatka. Lincoln však to je dneska trend. No sme jaký čavo viaha. Normálne vyzerá lepšie bez tých fúzov, ale páčil sa mi aj vo fúzoch. Bojový núž. Pomocí bojového núža môžeš provesť smrtící zrážení, ale nehovor. V nabídce možnosti pod položkou hra si však môžeš vybrať i nesmrtící zrážení. Aha, takže môžem aj zabiť, aj nemusím zabiť. No ja si to nechám tak, ako to je. Nebudem to tu teraz zmeniť. Tu máme trezor. Achievement, something I've gotta do. A crazy zdraví do videjka. Jakmile vyrazíš ven, všechny získané peniaze sa ti ukladají v peniežence. Ej, nehovor. Pokud ale zemřeš v boji, tak o značnú časť peniaz v peniežence prídeš. Radej si je tedy uschovej. To je jak GTA 5. Peniaze uložené v peniežence si ukladaj v samýho baru do trezoru sú terénu. To akože mám ísť do tejto rozpadliny stále. To nie je, že by som išiel do normálnej banky. Nie. To ja pôjdem do zhoreného baru, kde tuto prežil nejaký trezor. Prober s Donovanem potenciálny kontakt. Neviem prečo vždy, keď čítam Donovan, tak mi napadnú Donovali. Takový je plán padre. Na Playboy tu bude, nie? Televízor funguje. Toto chcem vyskúšať. Super. Fyzika tu funguje. Ďalej, čo tu máme? Nič. Aha, čo to? Na stene. Ukáž. Čo to? Playboy, alebo čo to je? Ukáž to. Vargas. To je nejaký Vargas, aha, ukáž. No tak toto. Toto musíme trošku zabezpečiť. Idem si pokecať s Donovalmi, čo má pre nás nové. No ešte, že môžem krásne výjsť dverami. No a kde je henten? Nastúpim asi do auta najprv. A ukážte mi, kde je. Ja si to musím označiť prv, aha. Super, to takto funguje. Môže byť. Inak čo sa týka tých FPS-iek, tak nevinte mňa, ale už som aj videl nejakú tú recenziu, aj som čítal už o Mafii 3, ako to ľudia hodnotia. Tie FPS-ka padajú bežne viacerým ľuďom, nielen mne. Je to trošku slabo optimalizované, takže sorry, hru mám na nízkych detailoch. Takže to by malo fičať aj na 70, ale bohužiaľ, nefunguje to tak, takže ak bude mierny pokles tých FPS, tak sorry. No ideme na motel. Si trošku oddychnúť. Či? Hej, donovali, smejú sa. Je to bol tento, čo tam kecal zo začiatku? Tento má toho Lea. Glad to see you haven't lost your touch. If there's one thing I'm good at, it's fucking with Hoover's Ferry Brigade. And while you were convalescing, I did some digging around. Wanted to see if there are any local assets for you to recruit. I came up with three possibilities. Right now my priority is getting all the way from whoever ended up with it. Trošku zmiešaná slovenčina. Figured as much. Haitiani zase? Lucky for us they're back up. And they're none too pleased that Sal gave Delray Hollow to the Dixie Mafia. Dixie Mafia? Jakú jazvu tu mám, Georgie's idea. George, ej, ani mi ho nespomínaj. Motherfucker. Presne tak. A do prdele není motherfucker ako. Preklad, kde je? Čo to?
Unknown. Managed to keep his identity a secret. Unknown? Even to John Donovan? Never thought I'd see the day. Well, I can't help it if I was born pigmentally challenged. So, you telling me my only option is to tail one of these Haitians, hope it leads me back to the mysterious leader? Hey, it's better than no options. And once you've ingratiated yourself with them, you come see me. Aha. I'm finishing something up. Mám zapadnúť do nejakej skupiny. No. Už som si myslel, že si dáva cigaretu, ale tam mu niečo dymí, takže... Počkej na Haťany. Kde mám čakať? Na zastávke alebo ako? Odchod na večnosť. Kokso, 1 500 000 misií mi sem dávate, však sa rozhodnite trošku, no. Tu máme CIA, John Donovan, takže... John Donovan pracuje pre CIA, alebo FBI, alebo čo to tam je. CIA. A ideme počkať na Haťany. To čo bolo za zvuk? Rozbil som sklo a to ako keby plast vypadol. No tak toto ako what the fuck. Kde to mám, však som si to označil, hej. Hra, čo ma zrádzaš? Minule ste inak nepísali zlé veci na moje prevedenie toho krásneho songu, takže som veľmi rád, že si môžem občas aj zaspievať. Pozor, sorry, no, trošku pozeráme, no. Aha, krásne, lavičku tu pripravili, tak ja si sadnem, ale ešte si chcem pokecať. Či sa tu dá? Čo? Chcem si pokecať? Dobrý deň. To som nechcel. Dobre, tak som trošku vytasil zbraň, to som nechcel. Heard they're flying James L. Ray back this week. Still amazes me they expect us to believe it was one man who did it. A to budem takto sedieť celý deň a čakať. Too bad. Let's say he was the one who shot Dr. King. Just him and no one else. What if it's really that easy to strike down a great man like Dr. King? Malcolm. No, hružové auto to chce. Aha, už idú. Už idú. Jak by povedal Bohuš. Už idú. No, dostan sa dovnitř. Není problém. Dobrý deň, fizloši, jak sa máme? Halus, dobre, nešli po mne. No, dobrý deň, čo? Informátori v New Bordeaux provozujú zločinecké operácie. Nájdi je, vyslechni a získaj informácie o úkolech spojenými s kšefty. Chceš li tedy hajtského informátora vyslechnúť, sledovaní či v boj dosáhni jeho osamocení, poté sa k nemu priblíž a zahaj výslech. Ajajaj, počkaj, ja si chcem kvoknúť, tak. Tak, poďme na to. Nedovolené vniknutie, ja si takto penízky zoberiem, trošku vás okradnem. Čo, vykričník dal už. Sakra. Vie o mne. Hups. Počkaj. Dan takedown, jak vo Far Cry. Poď. Dúfam, že sa dá dať teda. Dobrý deň! Kve! Ja som mapu dal, sorry. Tak. Tak toto bolo drsné! Nevidel si ma. Nevidel. Ja z Vietnamu pochádzať. A ja ťa chcem vyslechnúť. Počkaj, o tohto sa postaram. Hups. Poď. Trošku mi to nevyšlo, sorry. Teba mám zabiť, či ako? Aha. No poďme. Pokecáme. Hovor! Kecaj. We all want Dixie out of the hollow. Give me your boss and I'll make it happen. Fuck. Shit. Get to the voodoo shop. Tento koncept už poznám. Bolo to v hre True Crime New York City, ak si pamätáte na tú sériu. Ja som ho zabil. No pekne. Tam to tiež takto prebiehalo. Proste mal som ísť za nejakým človekom a takto som ho vypočúval. Takže Mafia 3 je taká multihra, by som povedal. Rata never eno kombe, eni patera hombe, na. Aj to tam nehrajú. Oni dali voodoo, oni to normálne preložili do češtiny, a že čo je to voodoo. Hružové auto, to chcem, výstup. Lincoln Barrow si, z Prison Breaku. A ty si výstup. Hružové auto mať, to je dneska luxus. Lassiter ešte k tomu. A samé hružové auto, to čo je toto, gej štvrť alebo čo? Vypaj to rádio. No tak asi ho nevypnem. No, už sme tu. Tu je ten voodoo obchod. Sorry, ja... Dúfam, že žijú všetci... Čo, ja? Čo? Svedci sú civilisti, ktoré ti uvidí páchať zločin a rozhodnú sa to zavolať policii, či oznámiť najbližšímu pochuskáři. Svine, jene, takto má nabonzovať.
Svedky musíš sraziť nesmrtícim spôsobom, a to mimo zorné pole ostatných svedku či policie. Idem ho zoťať! Komu ty ideš volať? Komu ty ideš volať? Komu? Komu? Ja som... Čo? Skovaj to! Ty si... Idiot! Ja som ho chcel len buchnúť. Ja vás chcem len buchnúť, ukáž. Tak, kvečko. Počkaj, rýchlo. Lebo ma nahlásia. Tak, dobre, k zemi. Rád ťa zase vidím. Nie, nevoláš. Žiadne také. Tento pán ma rád vidí, ale pred jeho očami som zhoťal tohto jedného. Takto ťa aj okradnem krásne, deje. No nič. Oblasť den pro zamestnance. Sorry, tak prídem na budúce. Aha, hop. Čo? A páči sa mi, že už trošku sme aj v tých uliciach, že len nejazdíme autom. Čo tu rozímaš? Chcel ma zabiť, padaj preč. Čo? Nie, ja nechcem strieľať. A ja idem preč, čo? Kašlem vás. A už volá. Ej, počkaj. Aj rýchlo. Tak, sorry, ale bohužiaľ no. A Ečko. Hej. Easy spôsob, easy. Pome. Počkaj, potichu. Hudbička, ra ta. No ale ja si to tu chcem trošku preskúmať, ako? Tu máme čo? Aha, to som vyšiel, dobre, to nechcem. Prohľadej probodnuté srdce, ja chcem nejaký playboy, tu musí byť playboy. Toto není možné, aby tu nebol playboy. Ako, nebudem až tak baštiť po tých playboyoch, ale keď už niekde budem, tak treba to prekutrať. Aha, čo to tu bliklo na zeleno? To sú samé východy. To čo je toto za budovu? Tu musí niečo byť. Tu musí jednoznačne niečo byť. Na balkóne. Na balkóne takto v rôžku nič. Počkej. Čo, jaké počkej? Nechcem čakať. Ja nerad čakám. Tu bude na stole volade. Musí byť. Ale ak uvidím Ufifka, ja inak sledujem túto sériu aj Ufifka. Ak uvidím Ufifka, že on tu našiel playboya, tak ako budem sa zlobiť. Ja sa budem zlobiť. Poďme čakať. Na gauč. To sa robí srandu, že ja celý deň som sedel na gauči. Lincoln, ako... To je tá hajťanka! Kofé? Nice trick you pulled back at the Haitian camp. Tenin Baca was holding you prisoner. And I held you are dead. To bol zvrat! Teda... Ona ma oklamala. Certainly does. Zvrat za zvratom. What can I do for you, Lincoln Clay? Ospravedlniť sa mi. Alebo toto. I see. A few months ago you was trying to kill me. No? Now you break it. Ja som ti pomohol. Now that Marcano's backing the Dixie Mafia, it's only a matter of time till they come for you. And when they do, they'll kill everyone standing in their way. Lest I hitch my horse to your wagon, so to speak. I'll see to it that you get the hollow. After that depends on how things shake out. No. Do you know why Sammy and I were at war? No prečo, povedz mi. On account of you going after the lottery. Please. Just because you don't want to face some uncomfortable truths ain't a reason to act naive. Uh-huh. Sammy and I were fighting because the people in the holler deserve better than a two-faced old man. Myslím si, že tejto konverzácii rozumejú len oni. Ja akože absolútne neviem, o čo sa tu jedná. Asi. Holovia asi nejaké územie. Long as you give me access to your muscle, your connections and a place to hold up for time. Aha, takže my vlastne potrebujeme získať prístup k hajťanom, aby spolupracovali so mnou alebo voľačo také. Rozumiem tomu dobre? Čo si ticho? Marcona replaced Sammy with a man named Richie. Richie Doucet. Sumi's Dixie Mafia. He's a wooster. Likes to kidnap black teenagers and take them out to the bayou. Fuj. After starving them for zlikvidovať hneď. Toto robí? Toto? Sometimes he brings out the dogs. You know, for old time's sake. Neviem prečo, ale neverím jej. Kvôli tomu, že ma oklamala už raz.
Ale treba dať druhú šancu. Takže máme čisté konto s ňou, dobre? Budem jej asi veriť. But his men operate out of Erla, dobre, ideme tam. He was named after Sammy's wife. I'm taking it down first. One of my men have been staking it out. Seeing what he can learn about how it's being run. You should talk to him and see what he knows. Once I deal with it, I'll see about the church. Zase kostel, no. Aha. To je všetko? Len sme sa aj dotkli? Sakra. Johan, zdraví do videa. Dokončeno, jej, aha, tu sú pocestní amuňáci. Dealer zbraní. Achievement for old time's sake. Společníci. Rekrutovaním Cassandry získaš prístup k jejímu společníkovi, ktorým je dealer zbraní. Zvyšovaním výdelku svých pobočníkov získaš prístup k jejich společníkům a vylepšením jimi nabízených služeb. Dobre, ideme si trošku nakúpiť zbraničky. Ukáž mi, čo máš. Jaký Jackie? Pome, zlepšenie zbrane. Vybušiny, úpravy vozidel, zásoby. Lincolnova vylepšenie, to chcem. Ani jedno nemôžem mať, však sme slabé kusy ešte. Vylepšenie zbrane, pome. Pištolky. Dáme pištolky, lebo to je moje, viete. A dáme túto. Čo je? Tak P-čko, doplňujeme munition a je to vybavené, dobre. To je asi všetko, čo tak môžeme ešte spraviť. Prostitúce. No a misia, lidze. Promluv si s hlasem. The fuck? Vy sa tu rozprávate cez pol ulice? To čo je, aká kolóna? Toto auto chcem! To je aké krásne auto. Beetle. Vypal z toho auta. To je moje auto, dobre. To je henten Johnny Cash. A vypnem to, lebo bude copyrightík. Tak takto tu zaflekujem reku, ups. Niekomu som poškodil chladničku, alebo čo to bolo. Asi sem mám ísť. Vyskočíme z jazdy. A ideme si promluviť s hlasem. Otvor ako. Ups. Sakra. Promluv si s hlasem. Ako? Skúsim to rozbiť, alebo... Skúsim to rozbiť. Tak nič. Tak skúsim ísť... Zo zadu, že by? Áno! Tu sú dvere! Ešte aj svetlo tam svieti. Ja neviem, kto si. Takže opo! Nemôžem tu vytasiť zbraň, škoda. Lebo? Hej, správny prístup. Čo som povedal? On sa volá Hlas? To čo? Nevedeli dať lepšie meno? Hlas? If I hit his operations, he'll have to come out and deal with me. Takže tak, so mnou sa bude všetko riešiť, ja som novopán. Plnokrevnice. Tak nás ho pre nejaké jedlo, viete, máte klobásky, jaternice a sú aj plnokrevnice. Čo už? Čo už? Ja som tu ťažko strebal. Osvoboď svetované holky, promluv si s Shaylou. S tebou? Likvidácia kšeftu, každý biznis nás citlivé. Aha. No dobre, tak ideme. Zbývajúci poškození. Máme poškodiť nejakú oblasť. No dobre, a kde to je? Tak ja si nasadím do mojho chrobáčika zlatého. Je to také cute autíčko, joj. To by som každý deň umýval toto. Uni. Jak sa... Ja som chcel zatrubiť. Ja som mu vyrazil hotok z ruky. Sorry, jak sa tu trubí, ja musím na tak veľa vecí prísť. Háčko, káčko, shift. No, neviem ako sa tu trubí, takže... Bohužiaľ ľudia, musíte si dávať väčší pozor. Nie! Zase som omylom stlačil Ečko. Sorry, ja len prechádzam.
A to je ďalší, aha, dealer zbraní. Tak ja si tu zaflekujem. Ty, tak toto na pána, pozrite sa. Trošku som na chodníku, ale to sú milimetre. A ja viem, že centimetr, možno metre, ale policajtom poviem, že to sú milimetre. No už sme tu. Aha. Čo chceš? Dúfam, že tu nemusím cenzurovať. Dobre, ďakujem za upozornenie. Ale Teresa Mauexová, ukáž. Ale dobrý deň, ukáž. Tak ideme na poschode, vyzerá to tak. Počkaj, nepriateľská zóna, sakra. Jak to tu mám poškodiť, ľudia? Ups. Ja neviem, jak to tu mám poškodiť. Sklo mám rozbiť, alebo ako? Čo, aké I see him? Tu máš hetku, I see him. Aha, ďalší obrázok. Ej. Čo, ej, tu samopale počujem. Aha. Ups, to som asi trošku nemal toto. Hops. Čo to, kto to tu páli po mne? Aha, penízky, to si berem. Aha, zbývajíci, počkaj, zobrazení. Aha, tu ste. Oh, on tu molotové hládže. Molotový. Počkaj. Tak. Dobre. A rýchlo. Ja nemám lekárničku. Ups, tak to bude hard toto. Penízky zobereme. Čo to, kto to tu páli po mne? Ja neviem, kde mám ísť. Jednoducho mám poškodiť volačo. Ale neviem čo. Ja viem, že som tu. A dobrý deň. Vás som si nevšimol. No ukáž. Tu je kto. Musíme nájsť nejakú Terezu. Aha, dobrý deň. Ty si jak zombík. S tebou by som ani neviem čo robil, ale vyzeráš jak zombík, takže maj sa. Ukáž, tu je čo. Penisky, tie si beriem. No ukáž, kto je tu. Otvor to. A ďalší. Up, Čo? S brokovnicou som ho netrafil. To si robí srandu toto. Áno, zabil som ho. No však o to sa snažím, tetuška. Obleď sa a choď domov. Pozri, jak vyzeráš a... No, toto sa robí. Zase! Šitná bro... To čo je za brokovnicu? To budem reklamovať toto, to čo je. Ešte máme poslednú. Poslednú holčanu. Ešte $8,900 chýba, aby sme spravili škodu. To je kto? Čo? To je tá správna. I won't let this place break me down. Nenechám toto miesto, aby ma nejako sklamalo alebo položilo. V jedného dňa v nejaký čas, bez toho, aby som pochybovala, uvidím moju rodinu zas. Takže tak. No poď so mnou. Dúfam, že si oblečená. Dobre, vďaka Bohu. Vďaka Bohu si oblečená. Mám menej prácu, vedite. Ty čo sa tu váľaš? Teba som trafil. Čo chceš? Jaké som fakt... Som sa lakol. Lakol som sa normálne. Dobre, ale ja musím aj tak ešte spraviť tú škodu. Oh, čo som našiel, jakú vestu? Čo? Na záchodoch nechávate peniaze, na čo ste vy ľudia, čo ste? Ľudia, som si všimol, že ja nemám náboje. To musím nejako poriešiť za chvíľu. No, som v novej oblasti a už sú tu aj noví nepriatelia, ako pozerám. Len ja si to tu takto vykradnem. A hneď sa im venujem. Pozrite, aha. Tam sú dole volade. Čo? Kto mi hovorí, že sa mám ukludniť? Tam, ty sa ukludni. Ešte koľko? 3000, ak tu není ani toľko peňazí. Ďalšia slečná, paráda. Poškození, jak to tu mám poškodiť? No ľudia, idem ja naspäť za tým Donovanom, lebo tu už nemám žiadne peniaze, takže nemôžem nejako poškodiť niečo. Ale ešte predtým sa musím trošku dovybaviť. Nakúpil som si trošku injekcií, nech nemusím tam hľadať. Vestičku máme, parada, všetko sme vybavení. No len som zvedavý, čo bude na hentom mieste, lebo ako nemám splnené toto poškodenie. To mi je taká nová vec, viete, tak neviem, ako to ešte funguje. No, reku, kámo, som tu. Nepočkaj, druhý vchod. Tak, dúfam, že to ako pôjde s ním pokecať. I got a little something for you. You've been running around so much out there, I figured I'd make your life a little easier. You can use this to call Posili, your support. Nacho. And here I was thinking you were a heartless asshole. Jury's still out on that one. Vrace k hlasu. Ale...
Ja som zmetený, však ale ja som to nedokončil, to vadí, nevadí, ako? Nechcem nikoho volať, čo? Potom inokedy, keď to bude potreba. Kamu, nejako veľa aut už máš, to čo je? Nejaký boháč toto. No, som tu, neviem prečo, ale som tu. No presne, to ako to, také svetované, to ako to svad nevidel. Merle's got pimps scattered around the hollow. He's leaning on them to make up for what he's lost. Kill them, and he'll show up at the club. All right. Mm-hmm. When you dealt with them, come back. I'll be able to confirm that Merle's over at the club. Vystopuj a zabij jižanské patroly. Ľudia, ale... Tuto by som takto krásne... Čo? V tejto chvíli sa môžeš vrhnúť na niekoľka úkolú. Aha, takže si môžem voliť úkoly. Ukáž, mám viacej? Mám viacej, aha. Pekne. Takže toto som ešte nedokončil asi. Tam asi budem musieť ísť na budúce. A tu máme... Tu máme normálne, že nové úkoly. Aha. Ľudia, ak viete, čo mám robiť ďalej, čo sa týka týchto 3000 dolárov, že či sa mám naspäť vrátiť a ešte tam niečo pohľadať, tak mi prosím vás napíšte. Tu by som sekol túto epizódku, na dnes mám dosť. Ako užil som si to, je to parada, len veľa nových vecí naraz, to musím ešte vstrebávať. Pevne verím, že sa vám páčila táto časť, ak áno, dajte najavo lajkom, keď tak zazdieľajte toto video. Ak ste tu noví, tak kliknite prštekom na ten odber, budem veľmi rád. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte. Ahoj. Takže ja si trošku zaplavím, však som špinavý, smrdím. Je, ty, to je krása.